Tak ja poviem na začiatok, že v podstate budem hovoriť o starých veciach. Dneska to ide v machine learningu tak rýchlo, že to v podstate človek nestíha dohnať, čo sa deje, tak tí, čo ste viacej popredu, berte to s rezervou a tí, čo s tým chcete začať, tak berte to ako nejakú motiváciu. Začalo to niekedy v roku 2013, keď vtedy ešte máloznáma firma DeepMind z UK publikovali článok o hraní Atari hier. Podarilo sa im len pozeraním sa na obraz a získané skóre natrénovať agenta, ktorý bol schopný hrať niektoré Atari hry, tak to je napríklad Breakout, to je Pac-Man. A v niektorých hrách dosiahli skóre lepšie ako človek. O reinforcement learningu sa vedelo už dlhšie. Čo oni urobili je niekoľko takých, môžeme povedať, že revolučných krokov, kde použili kombinácie deep learningu, replay buffera a q-learningu, kde dosiahli ten žiadaný výsledok. Ja by som skúsil vám ukázať nejakú živú ukážku, lebo jak sa to hovorí, sľub na miesto dôkazu. No, dúfam, vidno mi konzolu? Áno. Nejak ticho sú všetci. Dobre, tak ja vám pustím. Najprv vám pustím Pac-Mana, nech vidíte, ako to funguje. A potom postupne budem odkrývať, čo sa deje vzadu. Že, čo je za tým. Hej, takže on sa to naučil, ja neviem, toto trvalo asi deň tréningu na grafickej karte. A len pozeraním sa na obraz to pochopilo, čo to znamená doľava, doprava, hore, dole, čo je cieľ hry, že sa treba vyhýbať tým duchom, že treba zbierať body, že sa dajú využívať tie teleporty. A ten Pac-Man občas hasne, to súvisí s tým emulátorom Atari, ale to si teraz nevšimajte. Tak ako vidíte, celkom dobre hra. A ako ja si vždycky poviem, že keby som to ja takto vedel hrať, tak akože fajn. Môžem vám ešte Super Maria pustiť. Nech máte nejakú motiváciu. Zatiaľ sa mi podarilo dostať do tretieho levelu. Hej. Ako vidíte, že tento agent vyslovene ide na rýchlosť. Nejak asi ignoruje, že sa dajú aj nejaké veci zbierať, no ale lepšie ako drotom do oka. Hej, prvý level úplne ako pán. No a potom tie ďalšie už mu to drhne. Ja verím, že to asi seká na tom prenose poriadne, ale ako mám to aj na svojom YouTube kanáli, tak si to môžete potom pozrieť. No. Ten článok Playing Atari with Deep Reinforcement Learning. Kto s tým chce začať, odporúčam pozrieť si ten článok, že čo to obnášalo, akí boli tí prví pionieri. Tú firmu potom neskôr kúpil Google, čuduj sa svete, a začalo pár ďalších úspechov. Takže teda okrem hrania nejakých hier, tu mám nejakého pavúka, čo sa učí behať, tu je nejaké self-driving car, tu máme robota, ktorý sa v reálnom prostredí učil chodiť. No a tu máme v podstate taký prvý medializovaný úspech, ktorý sa dostal aj do širšej verejnosti v roku 2016, keď bol porazený vlastne majster sveta v hre Go programom AlphaGo. Vyhral, ten program nad ním vyhral 4-1, pritom keď sa pýtali Lee Sedola, že ako to dopadne, tak on si myslel, že opačne, že 1-4. Čiže že vyhrá 4 hry a prehrá jednu, no bohužiaľ Lee Sedol skončil neslavne. No nedávno, pokiaľ viem, oznámil dokonca koniec kariéry, tak dúfam, že je ešte nažive a nič mu nie je. Také ďalšie úspechy môžeme povedať, že StarCraft, keď tam sa
Ako mi Katka povedala, tam sa ešte troška podvádzalo, že ten agent videl celú obrazovku, ale to je otázka času, kedy sa to začne lámať a aj tam dosiahneme podobné úspechy. Ja osobne som napríklad zvedavý na Skyrim alebo takú Civilization, ako urobia. Čiže tieto hry, to je také zaujímavé, keď chcete dostať granty a viete to ukázať bulvárnej verejnosti. A keď chcete robiť niečo serióznejšie, tak dnes sa reinforcement learning používa teda v robotike, hlavne self-driving cars. No, ešte také, že keby náhodou niečo vypadlo, dajte mi vedieť, hej, lebo ja neviem. Takže všetko funguje. Dobre, to je jak vyvolávanie duchov toto, že počujeme sa, je tam niekto. No, a funguje to teda tak, že máme nejaké prostredie, potom máme nejakého agenta, ktorý v zásade pozostáva z dvoch častí. Je to nejaká tá učiaca sa, riadiaca časť, nejaká časť, čo určuje stratégiu. No a teraz tento agent pozoruje stav prostredia. A to si môžete predstaviť naozaj ako v tomto prípade je to doslova screenshot tej hry. Ale môže to byť napríklad v prípade tých robotov, to môžu byť stavy kĺbov. Ak ste tu niekto fyzici alebo odstrojarení, tak v tých mechanických systémoch viete, že ten stav kĺbu, že to nemôže byť iba uhol, ale je tam aj napríklad uhlová rýchlosť, nejaká sila pôsobiaca, čiže prvá, druhá derivácia toho. No a podobne sa to robí aj v tých obrazových dátach, že vám často nestačí, že jeden frame, aby ste tam nejaký pohyb detekovali, ale napríklad sa tam stekuje, neviem, 8 alebo 16 frameov do minulosti. Čiže ten agent má informáciu aj o nejakom čase. Pozoruje teda stav. No a na základe stavu urobí rozhodnutie, to je táto krabica, že policy, ktorá vygeneruje nejakú akciu. V prípade tejto hry, čo to je VSD a medzerník, že vybere jednu akciu, v hre sa niečo udeje a dostane odmenu. Dôležité vedieť, že tieto odmeny nemusia byť, v princípe oni sú riedko rozmiestnené v tom čase. Čiže po väčšine si to predstavte, že kľudne tie odmeny môžu byť nuly. A napríklad v tom Go alebo v šachu, tak tam máte odmenu iba na konci. Čiže v Go, ja neviem, zahrám 200 ťahov, v šachu povedzme 40 ťahov zahrám a na konci viem plus 1, minus 1 alebo 0 v prípade remízy. Takéto hry, kde aj priebežne môžem získavať nejaké body, tak obvykle sú tam tie odmeny hustejšie. No a na základe tej odmeny, toho, čo urobil a toho, kedy to urobil, je schopný sa tento agent učiť a zlepšovať svoju stratégiu. Takže si to zhrňme teda. Pozostáva to teda z pozorovania stavu, výberu akcie, vykonania akcie a učenie sa z tých skúseností tak, aby výsledný súčet odmien počas behu tej hry, v akomsi zmysle súčet odmien, aby bol maximálny. A taký prehľad, aby som vás postrašil, že to nie je úplne prechádzka ružovou záhradou. Dnes je tých algoritmov strašne veľa. Ja to tu uvádzam len tak zo zaujímavosti, hej, že nie je to teda iba jedna konvolučka, do ktorej mlátite obrázky. A naozaj tie algoritmy sa líšia svojou podstatou. A dneska by som vám chcel ukázať tie, dalo by sa povedať, také základné, takže Deep Q Networks a Deep Deterministic Policy Gradient. Tie ostatné, to sú také už, by som povedal, silnejšie kvapky a na začiatok nie je dobre s nimi začínať. Dneska to napríklad smeruje k týmto model-based, ale na to mám zvlášť prednášku a nechcem ísť do detailu. Napríklad robím experimenty Imagination Reinforcement Learning. Tu máte napríklad Sampled Deep Deterministic Policy Gradient, používa Wasserstein-ovú loss function a keď chcete pochopiť tú matiku za tým, tak je k tomu len k tej loss function je 600-stranová kniha. To je
človeku, čo je mimo matematiku a je skôr do programovania, je to veľmi, veľmi ťažko dostupné, to chápanie na najhlbšej úrovni. Ten agent si vyberá teda z nejakých akcií. V podstate môžeme sa stretnúť s dvoma takými najčastejšími typmi, a to je teda diskrétny priestor akcií, to je naozaj príklad tej hry, nejaká klávesnica, kde naozaj vyberám akciu 1 z N. Verím, že veľa z vás robilo nejakú klasifikačnú úlohu, tak tam bolo tiež rozpoznávanie triedy je 1 z N, a toto je niečo podobné, kde teda vyberám diskrétnu akciu. Príklad diskrétnych akcií je napríklad aj to Go alebo šachy. Takže odkiaľ, kam sa mám pohnúť. Alebo môžem mať spojitý priestor akcií, to je najčastejšie prípad tých robotov, ale kľudne to môže byť napríklad pohyb myšov na nejaké súradnice, kde tá akcia je obvykle nejaký n-rozmerný vektor. Najčastejšie sa to normalizuje do intervalu minus 1, 1. To je už len taký technický detail. Podstatné je, že tu nevyberám teda 1 z n, ale naozaj sa snažím natrénovať, že ako má vyzerať akýsi riadiaci vektor. Ja neviem, elektrikári možno poznajú PID regulátory, hej, a takéto srandy, tak niečo takéto viete robiť aj pomocou reinforcement learningu. Takže máme diskrétny a spojitý priestor akcií. V prípade tých motorov, teda PWM-ky, zatáčanie na self-driving cars, riadenie sily, tomu sa dostanem teda v druhej časti. A v prvej časti sa pozrieme na Deep Q Networks. Ono, keď s tým budete niekedy začínať, tak obvykle je to aj taký rozumný štartovací bod. Takže Deep Q Learning. V podstate je to založené na tom, že máme akýsi aproximátor funkcie. Ono v tomto štádiu až tak nie je dôležité, čo robí tá neurónová sieť. Podstatné je, že je to škatula, ktorá je schopná učenia sa, do ktorej dávame stav. A v prípade toho obrazu, ja som napríklad vo svojich pokusoch robil, že som robil downscale z nejakého plného rozlíšenia, myslím, že 160 na 120, som to zmenšil na 96x96 pixelov a posledné 4 framey posielam do toho. Takže vstupom je tenzor 4x96x96. Táto neurónová sieť predpovedá niečo, čo sa volá Q hodnoty. Potom si povieme za chvíľu, čo to robí. A potom je tu krabica, ktorá sa volá že Epsilon Greedy Strategy, ktorá tie Q hodnoty premení na pravdepodobnosti. A teda podľa toho, ako to máme nastavené, tak napríklad to môže byť, že s pravdepodobnosťou Epsilon vybere náhodnú akciu a s pravdepodobnosťou 1 minus Epsilon vybere najlepšiu akciu, čiže s najvyššou Q hodnotou. No a našim cieľom je teda trénovať tieto Q hodnoty tak, aby akcie, ktoré sú v danej situácii dobré, mali veľké hodnoty a akcie, ktoré sú v danej situácii zlé, mali malé hodnoty. No a k tomu sa používa, v tomto prípade sa používa algoritmus Q learning. Ten mechanizmus, čo prišiel s článkom od DeepMindu, pozostáva z takých troch základných krokov. Čiže náš agent hrá hry. Aby ste mali predstavu, tak sú to tisíce, 10 000, niekedy milióny hier. A ukladá si do niečoho, čo sa volá Experience Replay Buffer, si ukladá, v akom bol stave, čo urobil, akú dostal odmenu a aký si flag, že či už je koniec hry. Ten buffer je veľký a môže do neho vôjsť viacej hier. No a z toho buffera potom akýmsi šikovným mechanizmom prebieha učenie. No a celé sa to opakuje. Vlastne to máte pustené dovtedy, ako máte predplatenú elektrínu. Ideálne na nočný prúd, keď idete. A za mesiac máte natrénovaného zabijackého agenta, čo hrá
Doom 2 na takom leveli, že vás vyhodia zo serveru. No. Ja som pre vás nakreslil nejaké pekné obrázky, tak poďme to postupne rozlúsknuť, že čo to znamená ten deep learning. Takže hrám hru. Prvý krok. Čiže som agent je v nejakom stave, vybere akciu, dostane odmenu. Presunie sa do ďalšieho stavu, odmena, akcia. A takto hrám. Budem na koniec hry, poznačím si, že koniec hry, ja hrám znova a tak ďalej. Toto tu si ukladám do buffera. V pôvodnom článku napríklad oni myslím, že mali veľkosť toho buffera až na milión vzoriek. Ja mám napríklad, ak sa nemýlim, mám 32 768 vzoriek. Mám teda uložené tieto skúsenosti v buffery. No a teraz vlastne kontinuálne s tým hraním každých N krokov, najmä povedzme každých 10 alebo každé 4, mi zbehne táto časť. Učenie. No, ešte taká drobná poznámka, ten buffer je implementovaný buď ako FIFO, alebo ako nejaký kruhový buffer. Čiže najstaršiu hodnotu mi to prepíše najnovšou. To už sú také implementačné detaily. Na domácu úlohu sa môžete pohrať, aby ste čo najviacej pamäte ušetrili. Takže každých N krokov, povedzme každých 10 krokov, ja zbehnem tento mechanizmus učenia. No a čo sa tam teda deje? Z buffera vyberiem náhodnú pozíciu. Tu mám označené, že N. A vyberiem hneď o to nasledujúcu pozíciu. N plus 1. A vypočítam si pomocou môjho modelu, čo môže byť neurónová sieť, ale kľudne si tam predstavte čokoľvek, hociaký aproximátor funkcie, si vypočítam Q hodnoty. Aké si čísla, čo mi hovorí, ako dobre sú tie akcie v tomto stave. To isté urobím pre ten budúci stav, čo mám uložený v buffery. Vyberiem z nich maximum. Za chvíľu uvidíme prečo. Pričítam k tomu odmenu, ktorú mám uloženú v buffery. A dostanem niečo, čo mu sa hovorí target Q values. A pomocou klasickej kvadratickej loss function som schopný učiť túto sieť. Čiže mám neurónovú sieť, ktorú chcem učiť. Mám druhú neurónovú sieť, ktorá mi niečo predpovedá. A pomocou týchto hodnôt, ktoré sú moje target values, a tu mám predicted values, a loss obvykle nejaká mean square error sa používa, alebo Huberova loss function, sa snažím trénovať túto sieť. Zároveň buď nejakých každých k krokov, alebo s nejakým takým jemným prelínaním, kopírujem váhy z tejto siete do tejto. To sú zase nejaké také detaily, do ktorých sa možno dostaneme v diskusii, ale ako úplne pre jednoducho si to predstavte, že toto tu sú rovnaké neurónové siete, ale trénujem len túto. Na jednoduché úlohy vám to naozaj bude fungovať, ak tá sieť bude jedná a tá istá. Nebo to nezabudnú detač. No. Poďme teda ešte. Takže ako to je, že každým vzorcom sa zhorší? Zmenšuje publikum o polovicu, že? Koľko ich tu je? 100 ľudí ešte. No to nie je zle. Zatiaľ máme vypredané, tak to neplatí. Dobre, tak toto je 50 a toto je 25 ľudí zostane. Dobre. V podstate ten algoritmus Q learningu je známy už od roku 1989. Vtedy sa nepoužívali až tak neurónové siete, lebo to bolo, ktorý zhruba končil ten temný vek neurónových sietí a už sa čosi začínalo chápať a nejaké úlohy z rozpoznávania sa začali robiť. Ale od reinforcement learningu to malo ešte ďaleko.
ten algoritmus Q-learning v tej, ako bol originál publikovaný, používa akési abstraktné funkcie alebo akúsi tabulku Q hodnôt, kde v podstate ukladám pre každý stav a pre každú akciu ukladám, že ako dobrá je tá akcia v danom stave. Onako, to je fajn, keď máme nejaké malé úlohy, hej, že kde mám pár tisíc stavov. Že skúste si predstaviť šachy, ktoré majú, ja neviem, 10 na 120 možných stavov. Že tam žiadnu tabulku nie som schopný vyrobiť. Jednak preto, že nemám dostatok atómov v pozorovateľnom vesmíre. A potom eurofondy by na to nevystačili. A ešte je problém, že takéto tabulkové riešenie nie je schopné generalizovať. Čiže pokiaľ nejaká kombinácia nenastala, tak o nej nie som schopný povedať nič. A čo teda funguje v deep Q-learningu je, že naša tabulka, to Q, je nahradené neurónovou sieťou. Čiže tá neurónová sieť má nejaké parametre, toto tá teta, ktoré sa snažíme učiť. Tak ten predpis vyzerá takto. No a poďme si ten vzorec do toho obrázku dolepiť a prečítať ho. A kto nebude rozumieť, tak potom na konci môžeme sa k tomu vrátiť. A kto z toho bude mať nočné mory, no tak nech si dá neurov a pol decačik. No, takže vzorec mi hovorí. Zober odmenu v danom stave, pripočítaj akási gamma, magická konštanta, krát maximum niečoho, čo sa mohlo stať v budúcom stave. Takže tu je odmena, modré, to je R, plus maximum, čo sa mohlo stať v budúcom stave. Čiže budúci stav mám tu z buffera vybratý, to je S čiarkované, to je ten N plus prvý stav. Vyberiem maximum, sčítam to. A toto tu sú tie target values vlastne. A loss function je potom klasická. Hej, to len toto dáte na druhú stranu a dáte na druhú. Z toho zrátate priemer a máte loss function. A ešte väčší zoom do toho. S konkrétnymi číslami. Ja mám jedného kamoša, čo totálne nechápe písmenka vo vzorcoch a keď sa mu to vysvetlí s číslami, tak sa mu zrazu rozjasní. Takže tuto to mám úplne, že už do detailu prizumované. Takže máme tu dva stavy. Je tu nejaký stav S0. Existuje z neho prechod do stavu S1. No a čo sa stalo? Takže agent bol v stave S0, vykonal nejakú akciu, čo som si len tak z roztopaše nazval, že akcia 5. Dostal za to odmenu 0,2 a dostal sa do stavu S1. No a teraz sa pýtam, že ako mám ohodnotiť tento prechod, čiže Q, S0 a 5. Tak pozriem sa do vzorca a idem. Q, SA rovná sa odmena plus gamma krát maximum z toho, čo sa mohlo stať. No tak dosadím. Odmena bola 0,2 plus gamma, než sa za chvíľu vrátim, krát maximum toho, čo sa mohlo stať. No tak tu mám, že minus 1,2, tu mám 0,7, tu mám 0,3, no tak maximum zatiaľ 0,7. Poščítavam a mám target value. Pre daný prechod, čiže zostavu S0 vykonanie akcie. A 5. A gamma tam, aby to v istom smysle stabilizovalo túto rovnicu, ak by existovali cyklické prechody v tom grafe a gamma by bola rovná 1, alebo nedaj Bože väčšia ako 1, tak dostávame nestabilnú diferenčnú rovnicu a celé by sa nám to rozsýpalo. Pre hry, kde chceme, aby náš agent sa díval na dlhodobé ciele, je dobre voliť tú gamu blízku 1. Napríklad, keď mám hru, ktorá trvá 10 ťahov, hej, tak tam je v pohode, keď tá gama bude 0,9.
0,95 alebo také, ale keď mám napríklad hru 2048, to je hra, kde trvá priemerne nejakých 970 ťahov, kým sa dostanete k tomu číslu 2048, tak tam je dobre voliť gamu, ja neviem, 0,998. Takto vysoká gama vám zabezpečí, že keď niekde veľmi ďaleko pôjde trajektória v tom grafe, no mám malý monitor, aby som ukázal, že kde až, povedzme tých 900 ťahov, tak aby keď sa to spätne bude šíriť tým grafom, tak aby aj v tom prvom stave sa tie budúce odmeny prejavili. Čiže gamma v akomsi zmysle vyjadruje, ako veľmi má zohľadňovať budúce odmeny. No. A svoje horšie veci. Ako niekedy si mi povedali, že na týchto meetupoch aj radi pozeráte kód. Ja neviem teda, či je to pravda, ale tak ako ja som niečo dal. Tak na ukážku. Ja dúfam, že budem správne predpokladať, keď väčšina ľudí robí v PyTorchi tieto veci. Ale tak minimálne Python ľudia poznajú. NumPy asi tiež. A viacej netreba. Tak ten agent, ktorý funguje na princípe DeepQ Networks, je naozaj je to ten mechanizmus učenia na pár riadkoch. Tu máme teda výber z toho buffera. Obvykle sa to robí po batchoch. Nevyberám iba teda jeden prechod, ale vyberám nejaký batch, ja neviem, 32, 64. Za chvíľu ukážem prečo, a ak neukážem, tak mi to pripomente. Vyberiem teda z buffera stav, akcia, odmena, ďalší stav a či som na konci hry. No a idem presne podľa vzorca, že Q je predikované a Q je predikované budúce. To je tuto. Q je predikované a Q je predikované budúce. Hop. To mám tu. Tu spočítam tú Q hodnotu. Takže keďže som vykonal len tú jednu akciu a tie ostatné sa mi nezmenili, tak tu len prechádzam celý batch a toto tu na tom riadku 224 je ten Q-learning. Čiže zober odmenu, pripočítaj k nej maximum z budúcich Q hodnot. No a ešte tu akési násobenie, že ak bol koniec hry, to je ten dan, tak tie budúce odmeny ma nezaujímajú. Hej, lebo dve po sebe idúce hry sú nekorelované a je to niečo už úplne samostatné. Čiže tam ako keby sa na tento člen nedívam. Ono vám to v zásade bude fungovať, aj keď to tam nedáte, ale no, dobre, pre kostolný poriadok. Takže tu spočítam tú cieľovú Q hodnotu, no a toto je už len loss function, rozdiel požadovaná minus predpovedaná, na druhu priemer a tu je tréning. Odporúča sa v týchto reinforcement learning algoritmoch používať niečo, čomu sa hovorí gradient clipping, pretože tá sieť môže mať nestabilné gradienty a môžu za istých okolností vám divergovať. Ja by som tu vyzvihol jednu vec. Ak si všimnete, tak táto sieť cez tento update ovplyvňuje túto sieť. Že táto sieť, tá target network, je v podstate staršia kópia tejto siete. A táto staršia kópia vytvára pomocou odmien a tej svojej predpovede dáta pre tú svoju novšiu kópiu. Čiže je tu akýsi cyklus, kde tá sieť ako keby sama sebe vyrábala dataset. Respektíve ako keby sama sebe vyrábala časť datasetu a usmerňované je to tými rewardami, tým modrým. V tom je tá podstata odlišnosti od,
od supervised learningu, ktorý možno poznáte, nejaké rozpoznávanie, že mám dataset a ten dataset sa mi nemení. Hej, on je, ten dataset je v podstate je daný, mám ho niekde na disku uložený, nejaké obrázky, nejaké rozpoznávanie zvuku a neviem čo všetko. A ten dataset je stacionárny. Kdežto tu sa mi ten dataset vyvíja tak, ako ten agent získava skúsenosti. To je jeden z dôvodov, prečo jednak boli problémy so stabilitou. Ďalej tu vznikajú problémy s koreláciou tých stavov, preto sa používa ten buffer. A trocha s tým súvisí aj to, že takéto siete sa učia obvykle dlhšie ako pre supervised learning. Lebo ono to naozaj samo sebe musí vyrábať dataset. Napríklad ten Super Mario, to čo som vám ukazoval, to bolo 8 miliónov frameov, kým sa to naučilo. Pac-Man, ja neviem, to bolo 10 miliónov frameov. Aby ste mali tie predstavy, že čo to obnáša. Takže tu mám kód, ako ja tu mám všetko na Gite, hej, tak potom je tam nejaká taká ľavičiarská licencia, tak si to kľudne berte, hej. Ja by som sa pozrel, či niekto sa niečo nepýta, áno, teraz je dobrý čas na nejaké otázky, lebo chcem ukázať potom nejaké také inžinierské typy do života, čo nenájdete ani v knihách, ani v tutoriáloch. No, hra je našťastie zrýchlená. Dokonca existuje, preto Atari existuje akcelerované na grafickej karte, kde to dáva, neviem, či 10 000 FPS. Že vy máte na grafickej karte aj neurónovú sieť, aj to herné prostredie a v podstate tú kartu smažíte na vysoké teploty. Target network je iná sieť. Tá sieť má teda tú istú architektúru, ale váhy má iné. Tie váhy sa postupne teda kopírujú. Pre toto Atari a neviem, možno aj Doom vám to bude fungovať, ak tie siete budú aj úplne rovnaké. Že ich naozaj necháte tie isté a ono to pôjde, ako bude to troška nestabilné, ale aká je schopnosť takéto. Vedela by hrať aj nejakú inú platformovku. Toto som skúšal a nejak som s tým zavrhol. Skúšal som tak, že som učil jednu sieť 6 rôznych hier, že som jej náhodne prepínal tie hry a celkom to dávala. Ako nie je to presne to, čo sa tuto anonymný človek pýta, ale potom ešte celkom dobre funguje, že konvolučné vrstvy sú spoločné a na konci posledné vrstvy sa prepínajú podľa hry. Ako celkom to ide, ale treba to trénovať simultálne na tých rôznych hrách. Možno keby sa to natrénuje na stovkách hrách a zobere sa teda tá konvolučná časť ako nejaký backbone, tak by to mohlo fungovať. No toto. OK. Overestimácia, tak. Mne sa celkom osvedčili zatiaľ Duelling V Networks, k ním sa dostanem za chvíľu, tak uvidíme. Hneď sa k tomu dostanem, tomuto strašiakovi. To sú riadne silné kvapky. No. Jedna z takých sietí, ktorú napríklad ja som skúšal a celkom sa mi overila, je teda, že na vstupe mám niečo, čo je teda ten 96x96, 4 framey, no a mám takú mantru vyskladanú, 3x3 konvolúcie, 32 filtrov pooling, 32 filtrov pooling, 64 filtrov pooling, 64 filtrov pooling, nejaká takáto nepríjemná, full connected, 512, no a výstupná vrstva tam má koľko neurónov, koľko máte akcií, čiže keď máte 9 akcií, tak máte 9 neurónov. Nejaké také rady do života, tak napríklad keď vyhodíte túto
full connected 512 v snahe zredukovať parametre, tak vám to moc nebude chodiť. Aj tá sieť proste nie je dostatočne hlboká a sú nejaké náznaky, že ešte tu treba urobiť nejakú zásadnú transformáciu. Takže bohužiaľ toto tam musí byť. Learning rate sa obvykle volia malé. Nie je to ako keď nejaký reznet na obrázky trénujete, kde máte jednu stotinu, jednu tisícinu. Beče obvykle stačia nejaké 32-kové, 64-kové beče. Tam to väčšinou nie je problém. Ten discount factor gamma 0,99 a v tých novších článkoch už majú 0,998 myslím. A už neviem čo všetko. Na stratégiu som použil, v prípade takéto jednoduchej siete som použil teda epsilon greedy, kde lineárne klesala pravdepodobnosť výberu náhodnej akcie zo 100% na 5% po dobu 1 miliónov frameov a celkovo som trénoval 10 miliónov frameov. Čiže po 1 milióne frameov bude náhodnú akciu vyberať iba s 5% pravdepodobnosťou a inak bude vyberať takú, ktorá má najväčšiu Q-hodnotu. Ak zalistujete k tomu článku o Atari a začnete sa tam hrabať, tak narazíte na takú strašne hnusnú neurónovú sieť. Ja už si musím lieky brať, keď ju vidím. V podstate majú tam niečo nepríjemné, čo má 8x8 konvolúcie, stride 4, potom nejaká divočina 4x4 konvolúcie, stride 2. A k môjmu sklamaniu sa táto sieť objavuje na internete dodnes. Je to také, že aby som aj vás trocha, ak by som to povedal, donútil, motivoval, tak sa dneska hovorí. Skúšajte nové architektúry. Hej. Naozaj 90% tutoriálov DeepQ Networks používa túto jednu sieť. A ako mne to príde tak, že to nikto nič iné nevyskúšal, či čo, akože to všetci kopírujú kód, alebo... Takže ja som z toho už taký znusený, že ja som ju absolútne bojkotoval, že akože to není možné, aby sa furt jedna neurónka mlátila. Ktorá je najvyššie veľmi neefektívna výpočtovo, hej, tie 8x8 konvolúcie. O tom by sme si mohli vyprávať, že ako sa to blbo optimalizuje. Takže moja má 3x3 a chodí troška lepšie ako tá ich. Tak sa nesťažujem, má to ešte aj menej parametrov. Tuto je myslím, že odpoveď na tú otázku toho, no nepíšu. Ale dobre, už som za... Také pokročilejšie, čo sa dá urobiť, je... Takže tá základná sieť má teda toľko výstupov, koľko mám akcií. Učím teda za každým iba jeden z tých výstupov akoby. Hej, lebo v danom stave vždycky vyberiem len jednu akciu. Tie zvyšné, keď mám povedzme 4 výstupy, tak učím iba jeden a tie zvyšné tri majú vlastne nulové gradienty. A to môže byť problém, keď by som chcel zodpovedať otázku, že OK, agent sa nachádza v nejakom stave a danú akciu ešte v živote nevykonal. No a toto predošlé mi bohužiaľ o tom nevie povedať nič. No a chcel by som aspoň niečo o tom vedieť, preto vznikli duelling DeepQ Networks, kde je na konci sieť rozdelená na dve hlavy. Tá jedna zostáva taká istá ako v tej základnej sieti a tá druhá tam má len jeden výstup. No a tá sa volá value head a tá druhá je advantage. Tá value head sa snaží odhadovať stav ako celok, kdežto tá advantage sa učí akési delty pre jednotlivé akcie oproti tomu value. Tá myšlienka je až akože smiešne jednoduchá.
že to teda rozdelím, tú Q hodnotu ako keby rozbijem na dve časti. Toto tu mi vypovedá o tom stave ako celku a toto tu sú tie jednotlivé delty pre jednotlivé akcie. A samozrejme, keby že to nechám iba takto, čiže naozaj tak ako ten obrázok, tak nič by nezabránilo počas tréningu tomu, aby tento člen bol nula, že? Takže toto takže tu nikde nie je napísané, hej, že aby toto nebolo nula a tým pádom sa to správalo ako to predošlé. Takže v takom tom použiteľnom stave to vyzerá troška komplikovanejšie, kde my od toho advantage odpočítavame priemer. Čiže tento priemer, on sa ako keby, ako nie je to priamo v tých rovniciach napísané, ale ten priemer sa vlastne presunie do toho value. Čiže jednoduchým odčítaním priemeru my nutíme ten value, aby naozaj odzrkadloval ten stav ako celok. A tu sa nenechajte oklamať, ak to budete kodiť v PyTorchi. Videl som veľa tutoriálov, kde to bolo takto. Keď toto niekto urobí, tak mu capnite po ruke, lebo obvykle toto je, obvykle tam máte nejaký batch a vy to nemôžete premerovať tak, aby ste dostali jedno číslo, ale vy potrebujete dostať vektor, ktorý je veľký ako ten batch, hej, tak tuto si dajte pozor na to. To sú také chytáčiky. Ono vám to samozrejme bude fungovať, takže ono sa to bude učiť, ale bude tam nejaký bias, hej, nejak sa to natrenuje a vy teraz neviete, že či ste na tom dobré alebo zlé. Hej, tak také chytáčiky do života, kde sa môžete ľahko oklamať. Toto je niečo, čo celkom pomáha tomu overestimating. Čo som ešte skúšal, sú tieto, všimnite si, že tu som zaviedol niečo, čomu sa hovorí, že noisy layers. V podstate ide o to, že ako vyberať tie akcie pri preskúmavaní. Môžem to mať natvrdo skodené, že je tam nejaký náhodný faktor, alebo môžem injektovať ten šum priamo do tých vrstiev v neurónovej sieti a ten šum bude na úrovni napríklad váh a tá sieť sa bude teda sama učiť, že koľko šumu potrebuje. Obvykle to teda tým, že ten šum je nekorelovaný s tými dátami, tak obvykle to vedie k postupnému klesaniu toho šumu. Takáto sieť napríklad preskúmava ten stavový priestor oveľa lepšie. Tie noisy layers teda také, že je fajn šmekrov. Tak môžete mať ten šum na úrovni priestoru akcií, čiže mám vstup do tej vrstvy. Ja by som to ešte takto dal, že idem teraz tento jeden obdĺžnik rozkresliť. Tak škoda, že tu nemám tabulu, no je to také obmedzené. Takže toto tu je klasická lineárna vrstva. Mám tam vstup, mám tam váhy, robím maticové násobenie, dostanem výstup. No a tu mám nejaký šum, stredná hodnota 0, rozptyl mám 1, tu sú nejaké váhy, ktorým ten šum ováhujem a toto sčítam. No a dostávam nejako zašumený výstup. Keď ide backpropagation pri trénovaní, tak ide tadeto, učí tieto váhy, potom ide tadeto, učí predošlé vrstvy a potom ide ešte sem a učí toto tu. A toto tu obvykle bude klesať. Problém tohto prístupu je, že tieto váhy nijak nesúvisia s tým, čo sa to už naučilo. Takže tuto nejaká tá predošlá vedomosť z nich nie je využitá. Je to ako keby nezávislá škatula a toto nefunguje až tak dobre. Ale lepšie urobiť ten šum na úrovni parametrov, že ja mám váhy, tie klasické váhy lineárnej vrstvy, že keby to išlo takto priamo, tak mám obyčajnú lineárnu vrstvu. Potom mám opäť zdroj šumu, zase nejaké váhy. Tuto tie váhy sčítam a tieto váhy použijem v maticovom násobení. A takýto parameter space noise už chodí ďaleko lepšie. Sú tam potom nejaké triky, že toto tu je nejaká váhová matica,
táto matica je veľká takisto, takže ak tu robím nejaké násobenie po prvkoch, tak aj ten šum musí mať pomerne veľa prvkov a ono sa to dosť pomaly generuje na grafických kartách, veľká šumová matica, tak celkom funguje potom nejaká faktorizácia a tak, keď tak sa môžete potom pýtať na detaily. Ešte taká ukážka, že ako to, ako tá sranda vyzerá v PyTorchi. Aj tak tu mám, toto sú tie konvolučné vrstvy a poolingy, prestriedané jedno za druhou. Je to taká pomerne uniformná štruktúra, podobne ako keď máte VGG sieť. No a potom máte dve hlavy. Jedna je tá 512 na value. Tam stačia obyčajné lineárne vrstvy, teda full connected. A potom tá advantage head, tak tam máte tie noisy. Noisy linear layers. To je si, neviem, či sa nachádzajú v PyTorch, či defaultne, ja som si ich vyrobil. Taký rozdiel, hej, že ako to hrá. Hej, tak toto je tá základná sieť a tá noisy sa učí oveľa strmšie. Hej, že on vlastne nestráca čas nejakým takým náhodným blúdením až tak. Hej, že to preskúmavanie je tam trocha lepšie. A tuto pozriem. Dobre, to je chronologicky, aha, už to vidím. Experimentoval si s menším vstupom než 96x96. Áno, kedysi som skúšal 64x64. A ešte mám robota, line followera, čo chodí po čiare a tam mám dokonca iba 8x8. Veľmi nie je až tak pôvodná, tam sa až tak sa neušetrí. Ja to ukážem potom niekedy. Aký používate najčastejší optimizer? Prípadne, kedy má zmysel obecne verov použiť SGD a kedy Adam? Používam Adam, zatiaľ sa nesťažujem. Neviem ako. Niekde som počul, že SGD s momentom by mohlo chodiť lepšie, ale Ako myslím, že tie rozdiely sú tam také, že ja neviem, ja by som povedal, že až na úrovni ezoteriky, niekde nejaký šum. Ale používam klasický Adam s defaultným nastavením. No, tuto mám také pre inžinierov, čo v knihách nenájdete. Takže ten vstup je dobrý, aby mal teda tvar nejaké k krát 2 na e. 2 na e vám hovorí, koľko poolingov tam môžete dať. No a k to už si dajte, aké chcete. Takže tie vstupy, keď majú nejaký taký rozumný rozmer, použijete 3x3 konvolúcie s nejakým paddingom a poolingy 2x2 alebo stridy 2, tak viete urobiť pomerne efektívnu architektúru, ktorá vám beží pomerne rýchlo, aj keď je tá sieť hlbšia. Nezabudnúť, inicializácia váh, klasika, si poznáte Xaviera. Na čom som sa fakt, no neviem, či môžem povedať, osral. Baž normalizácia, tak akože všade sa používa, prečo nepoužiť reinforcement learning a nebude vám to chodiť. Teda nebude vám to chodiť, pokiaľ nemáte batche, čo majú 2048 a viac. A to asi nebudeme mať, lebo to, už na to treba viacej kariet. Tá baž normalizácia funguje, keď je dataset stacionárny. Tým, že reinforcement learning si vytvára sám sebe dataset, tak tam zanáša akýsi šum a tá baž normalizácia ten šum ešte znásobí a celé sa to pokazí. Nedávno vyšiel paper na Skibinit, tak kto chce, nech si to pozrie. Ja som to zatiaľ skodil, ale v Eroku som to ešte nevyskúšal, ale to by už aj principiálne mohlo fungovať. Podobne sa neosvedčuje zatiaľ regularizácia váh L2, L1. Tie gradienty sú tam veľmi maličké. A ak tak regularizáciu, tak naozaj brutálne malú.
aby vám to neznulovalo váhy. A tá target sieť v pôvodnom článku sa updateovala každých 10 000 frameov a teraz sa už skôr odporúča tzv. Soft update. Že sa to tak plynule s takým exponenciálnym zabúdaním, s nejakou takou veľmi jemnou konštantou updateujú tie váhy, že to teda nie je skokové, že každých 10 000. Skôr dajte teda menší learning rate, ako na niektoré úlohy vám bude chodiť aj tá 1 tisícina, ale tak dobrý na začiatok je tá 1 10 tisícinka. A na to exploration, tak buď ten epsilon greedy, ale za mňa ako noisy layers v deep QN je asi to najlepšie, čo môžete dneska dať. Ten epsilon greedy môžete skombinovať s tým noisy layers, s tým, že ten epsilon greedy fixnete konštantne nejaké malé 2%, 5% a pridáte ešte tie noisy layers. A bude to chodiť celkom v pohode. Dobre. A, takže anonymus. Skúšal si porovnávať efektivitu, rýchlosť učenia u plošinoviek z nic, napríklad Marl. No to ani neviem, čo je človeče. Rýchlosť učenia, rýchlosť prejdenia uhry u plošinoviek z nic. Neviem, čo to je, že Mar-io. No, tak neviem, čo to je. Ale jak myslí super Maria, tak tam ten môj agent, jak si nechce zbierať body a ide na rýchlosť. Attention som skúšal a troška to zlepšilo, ale mám pocit, že viacej pomáhajú residual layers. No. Ja by som ešte ukázal jednu zaujímavosť. Kde sme? Ako máme tu sieť, tak my si môžeme výstup tých konvolúcií vytiahnuť. Takže v tomto prípade, ak mám vstup 96x96, tak tuto mám maticu, teda tenzor 64x6x6 a my si môžeme zvizualizovať, že kam sa ten agent najviacej díva. Takže pozrieť sa, že tie najväčšie activations, kde sú. Ono to samozrejme vidno na každej hre, ale ja to ukážem na breakoute, lebo tam to vidno najlepšie. A tak vždycky sa chválime s tými najlepšími výsledkami, že nikdy nie s priemernými. Základ úspechu. Tak. Ono mi to asi bude sekať, ale... Takže toto tu je naľavo je originál. Hej, to čo, ako sa hrá. A tuto vidíte zvizualizované do toho stavového tenzoru vykreslená aktivita z poslednej konvolučnej vrstvy. Hej, tam som vlastne vyščítal jednotlivé kanály dohromady, aby som dostal takúto mapu a tak čuduj sa svete, ono sa to naozaj naučilo dívať na tú loptičku, čo je akože celkom logické, že asi tá loptička bude v akomsi zmysle dôležitá pre tú hru. Hej, tak to len taká zaujímavosť, že sa to dá urobiť a mal som aj iné vizualizácie nachystané, ale dneska som ich sem nedal. Sú dneska techniky, že minimálne konvolučné siete už dneska nie sú považované za black box, ako voľa kedy ortodoxní profesori zastávali, že už o tom vieme oveľa viac. Mám na to nejaké články niekde poukladané a môžeme potom. Zároveň som vám chcel ukázať niečo s tými batchmi, tak napríklad túto trénujem teraz. Teraz nejakú sieť, čo má 20 vrstiev, deep QN a vyťaženie karty mám len 55%. Takže. Ale tie prostredia, pokiaľ sa počítajú na CPU, tak sú naozaj veľmi pomalé. Takže. Kebyže tam máme Super Maria, tak tam je to by som povedal brutálne pomalé, tam sa dostávate na 19%.
s vyťažením karty, lebo tá karta čaká na CPU. Je to len taká zaujímavosť. A zase výhoda je, že nepotrebujete až tak veľa pamäte na tej karte, že aj pomerne hlboká sieť má zhodne iba 2 giga na karte. Toto je nejaká 2080. No. No dobre. Teraz už sme prešli k spojitým úlohám. Deep QN sú dobré teda na diskrétny priestor akcií, VSD a medzerník, strieľam, vyberám zbraň a neviem čo. DDPG je akési prirodzené rozšírenie Deep QN do spojitého priestoru. Architektúra je teda podobná. Mám tu, čo sa mi ale mení, je, že moja neurónová sieť mi priamo generuje v akomsi zmysle vektor. Naozaj si to predstavuje ako čísla, že aké rýchlosti poslať na motory, aby, ja neviem, tento robot napríklad sa učí behať. A stav obvykle v týchto robotických prostrediach je stav teda polohy tých klubov, ale samozrejme vy to môžete aj s obrazom skombinovať. Je to ako, tá demokracia nejaká funguje ešte a môžete si to prispôsobiť. Tam môže byť viacej druhov vstupov, ale obvykle takéto robotické prostredia majú stav, je to naozaj vektor čísel, nejakých 30 čísel a neurónová sieť sa učí, aké momenty poslať na tie motory. Mechanizmus DDPG je taký, že tá neurónová sieť sa v podstate učí strednú hodnotu akcií a pridáva sa do toho šum. Napríklad Gaussov šum alebo šum podľa tých dvoch Nemcov, ktorých si furt neviem zapamätať, jak sa vyslovujú. Uhlenbach a neviem kto ešte. DDPG, Deep Deterministic Policy Gradient, má v sebe dve neurónové siete. Jedna je Hector, druhá je Critic. Hector sa na základe stavu učí generovať, že ako má vyzerať akcia, a Critic sa učí akciu, sa na základe toho, že vie, aká je akcia, aký je stav, sa učí, ako je tá akcia dobrá v tom danom stave. Tuto to máme ako keby rozbité na dve časti. A to, čo bolo pri hlbokých kvesieťach, že hrám tisíce hier, ukladám to do buffera, nám všetko zostalo. Takže toto tu je vlastne už len ten finálny krok, teda v čom sa to v podstate bude líšiť. Takže z buffera opäť vyberiem náhodný index, nejaký stav, vyťahnem o jedno nasledujúci stav a vypočítam Q hodnoty pre tú predpoveď, predicted, a pomocou target network, ktorá je už takto rozbitá, tak robím predpoveď tú target value, ale k nej teda opäť pričítavame ešte ten modrý reward. Čiže v podstate tá rovnica je úplne taká istá, ako bol Q learning pre diskrétne, len mi tu vypadne ten člen maximum. Pretože už tu mám akýsi spojitý priestor akcií a už to skôr pripomína SARSu. Potom sa tam pričítava ešte jedna zložka, ktorá zodpovedá za to, že chcem trénovať tie akcie tak, aby som maximalizoval Q hodnotu, a keďže tie solvery, ktoré máme k dispozícii, minimalizujú loss function, tak preto je to tu mínus. Takže jedna časť tej loss je toto, ktoré sa mi snaží učiť toho kritika, parametre kritika, to je toto tu, a učí sa to tak, že zoberiem target Q hodnoty,
odčítam ich od predpovedaných hodnot a používam klasickú MSELOS. A pridávam potom ešte k tomu učenie ektora, čiže váhy ektora, ktoré sú niekde tu. A to tak, aby som maximalizoval výslednú Q hodnotu. Lebo vtedy viem, že to robí dobré veci. Čiže ten backpropagation vám potom pôjde, v prípade tejto časti pôjde iba pokritika, v prípade tej ektor časti ten backpropagation sa premele cez kritika, ale váhy sa neupdateujú a sa dostane až do ektora, až tam sa updateujú tie váhy. Ono si to treba nakodiť a sadnúť si k tomu a dostanete to do krvi. A tu je to isté, hej, len v ružovom povedané, hej, že kto by chcel nad tým poslintať, tak toto tu je vlastne loss function pre kritika. Čiže kritik má nejaké theta parametre, opäť mám target network, takže nejaké theta s čiarou. Tam dosadím teda, najprv potrebujem vypočítať, ako vyzerá akcia, takže dosadím do ektora, potom dosadím do kritika a dostanem teda tú budúcu Q hodnotu prenásobenú gamou. No a keďže je tu mean square error loss function, tak iba odčítam predpoveď kritika tuto v tej hornej časti. No a ono, keď si to zalistujete pár slajdov dozadu, zistíte, že toto je skoro to isté, čo klasický deep QN. No a loss function pre ektora je, že teda sa snažím maximalizovať tie Q hodnoty a snažím sa teda upravovať akési váhy phi pre toho ektora a snažím sa ich upravovať tak, aby som maximalizoval Q hodnoty, takže preto tu mám to mínus. Zase nejaké také inžinierské okienko. Tak keď máme robota, čo má pár prvkový vektor na vstupe, tak obvykle sa používajú full connected siete. Keď ja neviem, ten stavový vektor, ja neviem, do 30-40 prvkov, tak stačí vám naozaj maličká sieť. Čiže dve skryté vrstvy, celkom sa tak osvedčuje, že 256 neurónov a potom polovica neurónov. No a tá posledná vrstva v ektorovi má toľko neurónov, koľko mám, aká veľká je akcia, čiže keď mám robota, čo má 8 klbov, tak 8. Obvykle sa zakončuje tangensom hyperbolickým, pretože tie akcie zvyknú byť normalizované do intervalu minus 1 a 1. Kritik, tam nechám na vás. Ja skúšam napríklad takúto sieť. Čiže spojím výstup z akcie, spojím výstup so stavom, dostanem nejaký vstup do kritika, preženiem to dvoma skrytými vrstvami a na konci mám teda jeden neurón. Tuto by som upozornil, až budete googliť na Towards Data Science tutoriál, tam má chybu chalanisko, on tu má toľko výstupov, koľko prvkový je vektor akcií. Ono to bude fungovať, ale no, nie je to správne. To nie je to DDPG, je to niečo iné. Ale on tvrdí, že to je DDPG, tak potom si dajte pozor. Ono to platí vlastne o všetkom, treba kriticky myslieť a pochybovať o všetkom. A tuto mám ešte teda doplnenú tú šumovú časť, ktorá je zodpovedná za to preskúmavanie. Že ja neurobím nič iné, iba k tej akcii pričítavam akýsi Gaussov šum a dostávam teda tú akciu, ktorú už posielam napríklad do toho robota. Opäť teda, že ako vyzerá taká sieť pre ektora. A že mám jednu druhú skrytú vrstvu, výstupnú vrstvu a na konci tangens hyperbolický. Hej, toto je škôlkársky príklad. Na čo si dať obrovský pozor. Tieto DDPG algoritmy chodia dobre, ale musíte vyladiť parametre.
Konkrétne je to veľmi citlivé na tú poslednú vrstvu, ktorú treba inicializovať na väčší rozsah parametrov. Takže tu je to uniform random. Váhy na poslednej vrstve musia byť až z takéhoto konského intervalu. Tie skryté vrstvy kľudne môžete nechať na Xaviera. Keď tu to dáte Xaviera, tak ako možno to bude chodiť, ale bude to dosť nestabilné. Je to jedna z nevýhod DDPG. Podobne kritik, tak ten má zase na vstupe, počet vstupov je teda veľkosť stavového vektora plus počet výstupov, dve skryté vrstvy a na konci mám jeden neurón, lineárna vrstva. Opäť dať si pozor na inicializáciu váh na poslednej vrstve. Tam zase sa oplatí, aby na začiatku to dávalo hodnoty okolo nuly. Takže sa tu dáva nejaké malé číslo. To sú údaje, myslím, že originál z toho článku, čo sú autori DDPG algoritmu. No, Janos, to by chcel, neviem ako. Či tam ísť do nejakých podrobností, ale to je ten mechanizmus trénovania. Ja si myslím, že na domácu vlohu si to môžete potom pozrieť, však ja to mám na gite, tak skontrolovať, či tam nemám nejakú chybu a potom ma možno aj opravíte. A ja budem rád, že mi to chodí lepšie. A ja by som vám možno aj... Toto není nič. Dúfam, že ten prenos ide. Bezproblémovo. Organizátor už asi spí, že? Ide. Dobre. Tak ja vám pustím túto napríklad pavúka, hej. DDPG. Ja sa ospravedlňujem, ale pôjde to strašne pomaly, lebo ten úžasný Google Meetup, či čo to je, žere procesor jak divy a túto žere renderovanie jak divé. No, tak sa musíte zmieriť s tým, že je to ako spomalený film, ale problém je niekde medzi GPU, CPU a optimálnym kódom. No, tak ako, ale pavúk sa snaží chodiť. A to možno máme aj niekde na videách. Je to také pribrzdené, no, škoda. Ja vám niekedy hodím na YouTube videa a potom sa to možno objaví na tom MLMU. Ale chodí pekne. Možno skúsim toho Minitaura. Ten je ešte viacej spotvorený, lebo tam je toľko polygónov, že neviem ako... Ten toto modeloval asi nerobí počítačové hry, ale skôr robí takú strojarinu. A tuto, ak vidíte tie motory, tak tam je to do detailov. Celé to inak beží v PyBullet. To je celkom podarený engine na fyziku. A pokiaľ nemáte zapnuté renderovanie a počítate iba fyziku, tak to naozaj beží 1000 FPS. Je to na simulovanie tuhých telies. Veľmi hrubo to vie aproximovať aj elastické telesa. Ako celkom dobre viete si tam rôznych robotov vytvárať, rôzne manipulátory a neviem čo všetko. No tak akože ja na neho čakať nejdem. Možno mám niekde gifko. GitHub všetko istí, že? Takže tuto máme polokoňa, čo sa snaží behať. A tuto máme toho Minitaura. Za nejakých 1500 si ho že vraj môžete kúpiť aj v živej podobe. A potom, ako má to celkom silné motory, vie to skákať, vie to preliezať ploty a neviem čo všetko. No BLDC motory, proste to je pecka. Dobre. No, čo mi tu... To je dobre. Také teda tipy na to DDPG, aby ste sa v živote nestratili.
veľmi zhruba, teda aj na tej prvej vrstve zhruba 10-krát toľko neurónov, aká je veľkosť stavového vektora. Na tej druhej vrstve kľudne polovicu neurónov. Dajte Xaviera na skryté vrstvy. V tom Ektorovi si dajte pozor na inicializáciu váh na poslednej vrstve. V kritikovi to isté, posledná vrstva. A ten Gaussov šum, kadečo som skúšal, mne chodí celkom tento. Že lineárne klesám s rozptylom z 0,5 idem na 0,1, zhruba 1 milión frameov. A tieto robotické veci nechávam trénovať 10 miliónov frameov. Opäť nejaké čísla na ten target network update. Ak vám to bude napríklad oscilovať, som si všimol, že keď mám túto tau, že 0,1, tak to počas učenia robí také oscilácie. Tak som zistil, že je to spôsobené veľkým tau. To katastrofické zabudanie to robilo a s tým bol problém. Tak keď sa zmenšilo tau, tá jedna tisícina chodí celkom dobre. 2000 tiež. Nejaké rýchlosti učenia, Ektor, kritik, 20 000. Na čom trénujem? Keď robíte tie robotické siete, tak to obvykle vychádza lepšie na CPU. Silné CPU potrebujete zároveň kvôli prostrediam. Tie prostredia sú proste pomalé a väčšinou sú rátané na CPU a je to skôr výnimka, že bežia na GPU. Takže žiaľ, potrebujete silné CPU. Vieme, ako je na tom Intel, takže vylučovať to metódou. Z toho, čo je na trhu, vám zostane AMDčko. Konvolučné siete, to je klasika na GPU. Tie siete obvykle nie sú nejaký Doom, Super Mario a tak, to nie sú vypasené siete. A akože kľudne to natrenujete aj na 1060, 1050. Hej. Že ako, nie je to také peklo, počkáte si o dva dní viac, hej, ale ako natrenujete to. Rámky netreba veľa. Ja si myslím, že aj 16 giga sa dá. Ani disk veľký nepotrebujete. Hej, tak možno začínate tušiť, že aký je rozdiel, keď robíte klasický supervised learning. Tam potrebujete obrovský disk, ideálne M2-kový disk, niekoľko terový, čo sype data do karty. Netreba až tak rýchly procák, lebo aj tak všetko mele karta. A grafická karta, čo má čo najviacej rámky, že? To sú také odporúčania pre tých, čo robia supervised learning. A ideálne dve karty, že? Ak to uchladíme. No a tí, čo robia teda reinforcement learning, tak my nepotrebujeme veľa RAM, ale potrebujeme silné CPU a GPU, to už sa dá všeličo. Tak ako. Ja mám napríklad tieto dve mám momentálne, ale trénoval som aj na horšom. Aby som teda nebol obvinený z nejakého plagiátorstva, lebo to tu bolo pred pár mesiacmi dosť populárne, tak nejaké citácie, nejaké knižky. Článkov je strašne veľa. Dávajte si hlavne pozor, lebo publikuje sa veľa blbostí. Celkom dobrý filter sú weby Medium a Towards Data Science. To je taký predfilter, ale to neznamená, že keď to tam je, že to nie je blbosť, takže stále kritické myslenie mať zapnuté. Ja vám tu uvádzam niekoľko kníh. Mne sa najviac páči teda dnes už pomaly klasika, hej, Deep Reinforcement Learning Hands-on od Maxima Lapana. Niekedy neviem, či v januári alebo vo februári vyšla druhá verzia. Ja som ešte tú prvú kupoval a už mám aj tú druhú. A je to človek, čo naozaj s tým robí. Niečo pre izraelské tajné služby, Boh vie, čo tam vyvíja. Nejakých chatbotov. A neviem, čo všetko. Je to dobre písaná kniha. Možno trocha škoda, že viacej matematiky by mohlo byť. Ale tak. A tak sú rôzne. Napríklad toto by som povedal, že bola taká chyba. Hej. To je taká, akože ona je fajn, ale písali ju Indovia a
tie kódy vyzerajú tak, ako vyzerajú, takže ako... Zoberte si silné kvapky predtým, než ju začnete čítať. Možno ešte toto je taká praktickejšia kniha a ešte mám niekde nejaký handbook, niekde požičaný, ale to je už skôr také, že skôr až pre deti. Väčšinou beriem priamo od vydavateľstva PECT. Tam sa snažia mať celkom aktuálne. Tak ja teda ďakujem za pozornosť. Tu je môj GitHub, mail, kde ma môžete zastihnúť. A však ja dúfam, že vám organizátori poskytnú nejaký kontakt, keby trebalo. A ja si myslím, že môžeme Adam aj nejaké otázky dať, nie? Kto by sa chcel pýtať? My ďakujeme veľmi pekne za naozaj výživnú prednášku. A samé pochvály tu nájdeš v čete. Čete mám, hej, to je zoznam, ale otázky kde sú? Otázka je iba jediná v slajde. No, dobre. Takže preskúmavanie v reálnom svete. Dotyčný sa zrejme pýta na to, že ja urobím nejakého reálneho robota, povedzme self-driving car, a teraz ho nechám robiť tú exploration v reálnom svete. A dostanem asi takú pokutu za to, že porozbíja to auto všetko na ulici. Obvykle toto nie je cesta. Celkom by mohol si myslím, že fungovať, volá sa to World Models. To je od Jurgena Smithubera, inak ako veľmi svojrázny človek, ktorý ide takými nekonvenčnými cestami. A on urobil niečo, čo sa volá World Models, kde ten agent sa najprv učí model toho prostredia. Že mám neurónovú sieť, on konkrétne používa autoencoder, ktorý sa učí dynamiku toho prostredia. Čiže do toho autoencodera leze stav, akcia a autoencoder sa učí predpovedať budúci stav. Toto je pomerne rýchle, hej, toto je klasický supervised learning, nie je to problém trénovať. Ten model môže byť exaktne daný rovnicami, hej, keď fyzik vie popísať ten systém, OK, prečo nie je nasypen do toho rovnice. A potom ten exploration, čo sa dotyčne pýta, prebieha nad tým modelom. Hej, čiže to exploration neprebieha v reálnom svete, ale prebieha v akomsi abstraktnom svete. Smithuber tam doslova hovorí, že je to doslova dreaming world. Hej, že naozaj je tam akási úroveň snenia. Na to nadviazali potom ďalší, ktorí samozrejme Smithubera z toho dako vynechali a nazvali to imagination agents. To sú agenti, ktorí si vytvárajú akési predstavy, že si najprv ako keby v tom vnútornom svete vytvorí simuláciami predstavy, že ako by to mohlo skončiť a až potom sa rozhodne. Dúfam, že som zodpovedal. Akože v reálnom svete by som to asi moc nepúšťal. To je na pokutu. Aký je váš názor na všeobecnú umelú inteligenciu? Bude RL hrať kľúčovú rolu pri tvorbe? To je taká už na úrovni filozofie. My hlavne nevieme, čo to inteligencia je. Hej, že kde je tá hranica, že keď to zoberiem na úrovni nejakej metafyziky, tak ja môžem povedať, že aj planéty, čo sa riadia nejakým systémom, majú nejaký prejav inteligencie. Ale aby som to do auta úplne nezahral, ja si myslím, že robíme zásadnú chybu v tom, že tá prenositeľnosť vedomostí medzi doménami je veľmi úbohá dneska. Hej, že tie naše algoritmy sú také dobré preto, lebo to prebijame množstvom dát a výpočtovou silou. A keď si, ja neviem, napríklad ten StarCraft, hej, že prvýkrát porazili akéhosi profesionálneho hráča,
tak kebyže sa to prepočíta na ľudský čas, ja neviem, či to bolo tisíce rokov herného času. Si to predstavte, že vy by ste hrali tisíce rokov StarCraft, na akom leveli by ste boli pre Boha. A toto myslím si, že bude kľúčové pochopiť, že ako urobiť, aby sa naša AI učila sample efficient a prenositeľnosť vedomosti. Hej? Čiže my hľadáme akési symetrie, viem, že keď hodím kameň, viem, ako bude vyzerať trajektória a veľmi rýchlo viem odhadnúť, ako bude vyzerať trajektória, keď hodím oštep alebo ja neviem, loptu. Takže toto dnešný AI podľa mňa chýba. Ako RL je zatiaľ najlepšie, čo máme, ale ja si myslím, že príde niečo iné. Netúfam si povedať, čo to bude. Tu pribúdajú. Možno. Áno. Opäť Smith Huber. Treba ho ísť navštíviť niekde do Innsbrucku, či kde to je. Hej, on už niekedy v 89. o tomto sníval machines which are able to learn a improve itself a tieto veci. Google už napríklad niečo skúša tým, že oni majú tie svoje TPUčka, silnú výpočtovú silu, tak oni sa učia učiť. Napríklad existujú články, ktoré že oni učili učiaci sa algoritmus. Že čo máme teraz, dneska máme solver, napríklad ten Adam alebo Stochastic Gradient Descent, tak oni nechali AI, nech sama príde na to, aký algoritmus je najlepší. Vyslovene to nechali natrénovať na, ja neviem, oni si to môžu dovoliť na 100 000 rôznych úloh a vypadol im z toho nejaký algoritmus. Takže toto sa už začína robiť, ale ako či to je vedecky hodnotné, neviem, lebo vedia to urobiť iba v Google, je to prakticky nereplikovateľné pre iných a nám zostáva iba im veriť, že to funguje a jak to dajú, tak to zobrať a vyskúšať. Prišla ešte otázka. No, neviem, či to môžem povedať, akože aký je stav univerzity na Slovensku, že či ma doba si za to nezavrú. Tak skúsme jemne. Skúsme jemne. Tak ja som z akademického prostredia odišiel kvôli korupcii. Nemohol som sa dívať na to, že v podstate na fontánu sa dá vyhodiť 100 000, ale na grafickú kartu vám 2 litre nedajú. Ako ja si myslím, že čo sa týka univerzít na Slovensku, tak je to, by som povedal, skôr mŕtve. Ako oni dajú dobré vzdelanie, vytrenujú dobrých inžinierov, ale myslím si, že tá sila AI na Slovensku je asi v takýchto komunitách skôr. Takže povedal by som, že je to slabé a nie preto, že by tí ľudia neboli, ale že sú rozptýlení. Že nám by sa na Slovensku patrilo mať nejakú jednotnú inštitúciu, ktorá by proste hozaj z komerčnej sféry, hej, že by, ja neviem, na 20% učil ten človek a zvyšok by normálne robil vo fachu a venoval sa teda tomu hlavnému jobu. A hlavne teda skoncentrovať tých ľudí na jednu skupinu. Oni sú veľmi rozriedení. Dobre, tak ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne, Michal. Bola to fakt vyčerpávajúca prednáška, veľmi bohatá a páčilo sa aj publiku. Ďakujem.